Tak poďme sa spolu pozrieť teda na ten váš projekt, ktorý ste mi poslali, ktorý ste chceli tak nejako zauditovať celý. Našiel som zo pár takých otáznikových, alebo teda takých miest, ktoré mi ako prvé udreli do očí. Pôjdem postupne, aby som vám to vysvetlil, že možno na čo by som si dal pozor, alebo čo by som už teraz si ešte len domyslel v rámci toho projektu, aby ste to mali takto ako ucelené, aby ste to počuli aj s tým môjim komentárom. Teda. Začnem v tej spálni. A teda začíname od prízemia. Tu som si v spálni nevidím nič komplikované, nejaké zlé riešenie alebo niečo. Všimol som si, že vlastne máte tu okno na jednej strane pri posteli, na druhej strane tam nie je zase to okno, ale máte ho v tomto výklenku smerom ako keby takéto účko vlastne v rámci toho domu. Za mňa ako celkom v pohode riešenie, rozmerovo som to skontroloval, tá posteľ, ktorá tam je, má nejaké 2x2 metre, čiže nie je nejak nezvyčajne malá, ako to často býva v tých projektoch, že potom to skresľuje ten celý obraz o tomto. Ten vstup do kúpeľne, do šatníka, úplne v poriadku. Za mňa, tu sú zakreslené nejaké posuvné dvere. Vyzerá to, že teda mali by to byť ako keby, že buď vchádzam jednou stranou, alebo vchádzam druhou stranou. Ak to tak má byť, že sú to len takéto posuvné, alebo by to mali byť nejaké, neviem, možno skladačky alebo niečo, tak je to v poriadku. Tu v tej kúpeľni rodičovskej máte tu sprchovací kút, vaňu, umývadlo. Čo sa týka dispozície v poriadku, tu som si spravil takýto krúžok a to je táto priečka. Chápem, že ono to ešte nie je niečo, čo tam musí vyslovene byť. Neviem, aký má zmysel, či nejako v tej kúpeľni, či budete fungovať tak, že človek jeden je v sprche alebo vo vani a príde ďalší na toaletu a proste, aby tam bolo to súkromie. Ak áno, tak OK. Ak nie, možno by som to riešil bez tej priečky a možno by som vlastne spravil skôr, aby ten priestor tej kúpeľne bol taký otvorenejší, aby ako keby sa nevymedzil ten priestor tej toalety. A možno celé to spravil ako keby nejakú skrinkovú zostavu alebo niečo takéto. Vlastne aj s tým geberitom, možno s nejakým obložením, čo sa týka nábytkovým, by to mohlo vyzerať fajn. Detail, čo som si všimol, tu je nejak navrhnutý ten sprchovací kút tesne k nábytku. Toto je trošku komplikácia, kebyže to takto ste to chceli, pretože tam buď tam máme ten nábytok, ktorý ide do tej sprchy, nemáme kde ukotviť to sklo, alebo potom ten nábytok alebo sprchu, proste nejaký priestor si tam nechajte medzi tým sprchovacím kútom a medzi tým nábytkom, ak by to takto malo byť. Tu v tomto prípade mi to vyzerá, že to otváranie by mohlo byť takto. Prípadne si viem ešte predstaviť, ak tam nepotrebujete, pozerám, že ak tam nepotrebujete nejakú celú nábytkovú stenu, tak tu by mohol byť aj nejaký radiátor, napríklad rebríkový, sa hodil na predhriatie osušky alebo na presušenie. Okno takisto v poriadku. Vaňa tu je zhruba rozmer 150 na 70. Je to taká menšia vaňa, ale tým, že keď je to ako len povedzme pre jednu osobu a že viac sa bude využívať ten sprchovací kút, tak myslím si, že OK. Čo by som možno spravil, ak nie je vyslovene požiadavka na voľne stojacú vaňu, tak možno takú, že voľne stojacú prisadenú k stene. Existujú takéto vane, kde vlastne máte, je to ako keby voľne stojaca vaňa, ale je trošičku, teda nie trošičku, ale je prisunutá pri stene, čiže utierate ju len ako keby z jednej strany, kdežto voľne stojacú vaňu potrebujete utierať z každej strany a takisto potom aj tá batéria musí ísť z podlahy. Tuto môžete mať vyriešené štandardnou batériou, ale inak kúpeľňa za mňa v poriadku. Keď budeme prechádzať, keď prejdem do tej chodby, tak tu máte naznačenú nejakú šatníkovú skriňu, ktorá sa bije s týmito dverami do technickej miestnosti. Čiže ak tam chcete nejaký šatník pod schodiskom, tak áno, že zapustiť a spraviť tam nejak pod schodisko tú šatníkovú skriňu. A ak nie, tak len tento detail
tá skriňa tým pádom by musela niekde končiť, niekde skôr, ak by to takto malo byť. Prípadne ma môžete opraviť, potom mi napísať, že ak som niečo nesprávne pochopil, ale tu vlastne máme tie dvere a tu máme nejakú skriňu, čiže toto je detail, ktorý mi tam vadí a to som si všimol, že to asi nie je v poriadku, ale ako hovorím, možno, že som to len nesprávne pochopil, ten zámer. Z hľadiska tej hlučnosti, ako ste mi písali v tej spálni, myslím si, že tá 25-ka stena a tým, že máte posteľ otočenú pod ako keby máme o ďalšie 3,5 metra ďalej, tak myslím si, že s tou hlučnosťou by asi nemusel byť problém. Nepredpokladám väčšinou tých zariadení v tej technickej miestnosti nejaký ten boiler, nejaký kotol alebo nejaká nádrž na vodu alebo čo tam bude, tak to by nemalo vydávať až taký veľký hluk. Ale viete to ešte potom vyriešiť aj napríklad akustickými dverami, ktoré majú tzv. Ten padací prach, že vlastne aj tie dvere do tej technickej, aby ten hluk neprechádzal odtiaľto sem. Čiže existujú aj teda takéto možnosti, že spraviť si vyslovene akustické dvere. Oni sú klasické ako interiérové dvere, len najviac toho hluku prechádza vlastne cez to telo tých dverí a potom cez tú šturbinu, cez prach dole vlastne, cez tú medzierku, ktorá tam vlastne musí byť, aby ste tie dvere vedeli pohodlne otvoriť, ale ak si pozriete na internete akustické dvere, alebo teda aby boli extra tiché, tak sú tam takéto možnosti. Tým, že tam máte okno, tak to odvetrávanie by tam bolo v poriadku. A tu ma zarazila táto kúpeľňa, alebo teda toaleta, pretože tu síce pekne máte jedno okno, druhé okno, tretie okno, len v rámci tej dispozície presne to tretie okno je nad umývadlami. Čiže tam nedáte žiadne zrkadlo ani nič. Takže toto mi najviac tak udrelo do očí, že mať tam super dvakrát dvojumývadlo, ale nemám k tomu zrkadlo, tak podľa mňa nezmysel, keď to môžem takto povedať. Ale existujú riešenia, pretože sprchovací kút môže zostať tak, ako je. Je pekný veľký ten sprchovací kút. A môžeme teda spraviť možnosť číslo 1, presunúť toaletu pod okno a potom vymeniť ako keby to umývadlo na druhú stranu. Prípadne mi napadla ešte možnosť, že možno to spraviť ešte by bolo krajšie spraviť to dvojumývadlo, tu na máte 1,34 m na šírku, takže spraviť to dvojumývadlo možno na túto stenu. Využiť ju na celú šírku, viete tam spraviť veľké zrkadlo, môže tam byť takto to dvojumývadlo a tá toaleta potom by teda bola buď pod týmto oknom. Tu trošku je to tak natesno s tými dverami, to znamená, je tam znovu možnosť ako buď tie dvere trošičku ešte posunúť. Pozriem, ak by sme ich otočili, tak to nám to nevyrieši, je to len horšie. Prípadne neviem, ako je tam možné, či by nebolo možné ten geberit dostať do tej obvodovej steny. Máte ju 30, neviem, tým, že tam je okno, že možno pod to okno. Ušetrí sa ďalšia hĺbka v rámci tohto. Prípadne tretia možnosť sú nejaké posunné dvere. Alebo, ak teda sa vrátim k tomuto, potom je tam možnosť teda presunúť to okno, ale už asi zvonku to nebude pekné, ak by to okno nebolo v strede. Prípadne to celé spraviť tak, ak by ten geberit teda mohol byť v tej stene, tak potom ešte tu máme ďalšie riešenie. A to je ten sprchovací kút, ako keby spraviť to celé zrkadlovo. To znamená, pri vstupe je to také priestrannejšie. Nemusíme hýbať s tými dverami a potom máme ten sprchovací kút
na tejto stene. Čiže aj toto by bolo podľa mňa v poriadku riešenie. Prípadne takto, ak vezmem, že tam máme 1,34 m a to umývadlo nech počítame nejakých 500, tak by nám to vychádzalo nejakých 84 cm pred tým umývadlom. A už máme vlastne tú stenu. Je to tak OK, akurát. Toto by bolo možno ešte pocitovo priestranejšie, pohodlnejšie na fungovanie odtiaľto sem. A vlastne máme vyriešený aj problém s tým, že vlastne tie dvere, aby nám nekolidovali s tou toaletou, prípadne keby sme ju ešte aj čiastočne spravili, no vychádza to dosť natesno. Ja by som asi išiel tou cestou ten geberit zapustiť v rámci tej steny. Takže to by mohlo byť takto. Tu na potom máme tie izby, nejaký mini šatník. Nič, ako toto je rozvrhnuté v poriadku. Ten účel ako keby jedna izba, druhá izba detská sú za mňa v poriadku. Vy ste mi písali teda, že ešte niekde nejaký pracovný kút. Neviem, či teda by mohol byť v spálni. Ak áno, tak priestor vlastne máme celú tú stenu, ak tam nemáte vyslovene nejakú požiadavku na nejakú komodu alebo na nejakú, neviem, televíziu alebo na niečo, tak stále tu keď si necháme možno nejakých 80 cm na také ako keby, aby sa dalo vlastne tadiaľ chodiť, tak od tohto miesta máte priestor na nejaký pracovný kút alebo nejaký kozmetický stolík alebo niečo takéto tam spraviť. Pretože tie nočné stoliky aj tu je dosť miesta, ale to je fakt skôr len taký mini, keby len nejaký kozmetický kútik. Čiže tu by som do týchto k posteli nejako nezasahoval, ale tá stena oproti je za mňa v poriadku. Inde som momentálne zatiaľ nenašiel to miesto, pretože všade tu máme dvere, na tejto stene by to nevyhovovalo, čiže táto stena, ak tam teda, ako sa hovorím, ak tam nie je, že vám postačuje ten šatník a nechcete tam mať ešte nejakú komodu, televíziu alebo niečo, tak pokojne tam môže byť ten pracovný stolík. Potom ako sa vyjde hore po schodisku, tak idem teda k tej vašej otázke, že k tej svetelnosti v tej chodbe. Je to, ak som to dobre pozrel, tak vlastne máme tu nejaká taká severozápadná, tu máme z tejto strany asi západná. Tá denná časť bude pekne presvetlená. Vyzerá to tak, lebo vlastne od západu máme pekne presvetlené, od juhu, takisto to máte aj od tej východnej strany a ešte plus to presklenie ten svetlík v strope. Takže toto je v poriadku, tu budeme mať dosť svetla. Tá chodba bude určite pôsobiť trošičku tmavšie, to je jasné. Od severu tu na ten svetlík veľa svetla vám nedá, ako keby takého prirodzeného. Je to síce od severu také stabilné, ale tým, že ste pod kopcom, tak tam toho svetla veľa nebude. Ale vyriešil by som to, alebo určite by som premýšľal nad tým, aby tieto dvere boli presklené. Úplne by stačilo ako buď len nejaké číre sklo, prípadne nejaké sklo s nejakým vzorom alebo v nejakom, ako sa robia v nejakom kovovom rame, záleží už teda od toho dizajnu, ktorý tam budete, alebo ktorý sa vám páči. Alebo aj mliečne sklo, keby to bolo. Stále by to pomohlo tomu, že vlastne to prirodzené svetlo z tej dennej zóny sa by vám dostalo aj do toho zadveria. Takže by to značne pomohlo tomu pocitovo tomu tmavému priestoru, že vlastne aj cez deň, keď by ste fungovali, by ste nemuseli stále svietiť trošičku, aby tam sa to presvetlilo. Takže toto by som spravil tak v rámci toho presklenia. Inak za dveri je v poriadku, tam nie je čo nejaký nabytok s nejakou vešiakovou stenou, teda nejaké skrinky. Tu si viem pokojne predstaviť nejaký nabytok a prípadne nejakou vešiakovú stenu pre hostí s nejakým botníkom, takže toto je v poriadku. Takisto toaleta. Tu pri obývačke, ako sa vchádza, tak
trošičku tento meter, ja viem, že to už asi nevyriešime teraz, lebo tam kvôli tej výške tam tie schody tam musíte mať. Ten meter mi príde dosť tak ako málo na to prechádzanie, ale záleží od toho, kde, tu keď už začínam nejaké zábradlie alebo nejaká stena, tak trošičku je to také, nebude to pôsobiť, že úzko, ale je to také, že hneď pri vstupe vlastne máte pred sebou schody dole, tak trošku je to také zvláštne, že potrebujete sa hneď tomu vyhnúť, ale určite by som si dal pozor na tú krbovú vložku, pretože teraz ako máte tu na ten komín spravený, tak išiel by som, ak je to možné, čo najviac ten krb potom ťahal smerom nadol, aby sme tento prechod spravili čo najväčší, pocitovo. Aby ste proste nemali, aby tu vám nevzniklo, že tuto máme meter a tu nám teraz to vychádza podľa tohto, máme tiež nejaký meter a tu tam máme krbovú vložku. Záleží od toho, akú krbovú vložku, akú hĺbku. Pri tomto riešení budete značne obmedzení tou hĺbkou. To znamená fakt len nejaké také mini riešenie, ktoré môžete dať tesne k stene a aby to malo možno nejakých 50 cm. Hej, čiže minimálna obstavba, také nejaký štihlý, elegantný dizajn, alebo teda ak by boli nejaké tie krbové kachle alebo niečo. Ono to tiež trošičku musí byť aj od tej steny odsunuté. Čiže ja by som možno pouvažoval nad tým, či aj tento komín, či to nejako možno na túto druhú stranu a odtiaľ to už môžeme sa hrať s tou krbovou vložkou, ako keby máte v tom potom takú viac voľnú ruku, lebo tú vložku potom viete spraviť, keby tam bol teda, ja stále hovorím, že krbová vložka, ale môže to byť predná, môže byť rohová a tento priestor si už na mieste potom pocitovo, aby tam nevznikol nejaké úzke prechody pri tomto. Obývačková časť v poriadku, takisto aj tá sedačka, možno ak chcete potom nejakú veľkú účkovú, možno by som išiel do ešte dlhšieho rozmeru, aby tu na medzi sedačkou vám vznikol taký pohodlný priestor na komunikáciu, na vychádzanie hostí, alebo teda keď si idete sadnúť, lebo väčšinou tie štandardné účkové sedačky, ktoré nájdete ako hotové, nie nejaké modulové riešenia, tak tie väčšinou majú fakt tu na taký priestor, že keď tam dáte nejaký 90-kový stolik, tak vám zostáva možno po 25, po 30 cm na okolo na prejdenie. Je to dosť také potom nekomfortné. Čiže ak účkova, tak potom možno ísť do niečoho širšieho. Jedálenský stôl bol navrhnutý, alebo teda zakreslený trošičku väčší, ako by som odporúčal. Čiže trošku to skresľovalo celý ten vzhľad. On tam bol. Ja som tu spravil stôl, ktorý má 200 na 90, 2 m na 90, tam to bolo 2 m na meter, čiže trošičku to ako keby, tým, že ste doma 4, tak neviem, či potrebujete až pre 8 ten stôl plnohodnotne, takže zatiaľ som rátal, že ak by bol pre 6, vyzerá to v poriadku. Čo som si všimol pri kuchyni, tento prechod si postrážte, aby tam by som nechával meter až 1,20 m, nech to tam je. Vy ste tam mali tú linku, dosť ako keby, ja chápem, že je to ešte len taký načrt, ale toto sú tie veci, ktoré by som si dal pozor. A ak by to teda takto malo byť, že tá linka vlastne bude len takto do toho účka, tak tu som to len skontroloval, toto je chladnička, toto máme rúru s mikrovlnkou, teda dve vysoké skrinky a potom ideme všetko nízke skrinky, vrátane nejakého barového pultu. To znamená, tu vidím otáznik v tom, že ak vám vyhovuje takéto usporiadanie kuchyne, teda chladnička, rúra s mikrovlnkou a nepotrebujete tam nejakú veľkú chladničku, napríklad americkú, lebo tu už potom tam vám nevychádza veľa toho miesta. Tie americké sú širšie, tie dvojdverové. Čiže ak takéto riešenie, tak v poriadku. Toto mám ako keby otvorenú umývačku riadu niekde, že by sa mohla otvárať. Máme dres a toto je varná doska. Tak toto je v poriadku a keď si spravíme z tohto kópiu, tak ešte druhé riešenie, ktoré mi napadlo, ak by ste chceli, ako sa robia teraz tie skryté prechody do špajze, do tej komory,
tak potom, ak tam spravím napríklad takto chladničku, rúra mikrovlnka, medzi tým máme ten prechod, ako keby vysoká skrytá skrinka. Tu prípadne ešte nejaká, alebo by sa to prehodilo, že vlastne toto by bola rúra mikrovlnka a tu vieme spraviť, viete, že keď si otvoríte, tak tu máte vnútri tie poličky na nejaké ako keby rozšírenie tej komory. Tak potom znovu potrebujeme ísť rozmerovo s tým polostrovom nižšie, aby sme tu zachovali nejaký rozumný prechod. To znamená, ak tam chcem mať nejakých tak do metra, alebo aj 90 je OK, 90-95, tak to je nejak takto. A tým pádom môžeme mať vysokú časť, vysoké skrinky a tu popri tejto stene a tejto vlastne vieme mať aj tie horné skrinky. Čiže máme ako keby riešenie jedno aj druhé. A potom máte voľnejšiu ruku aj v rámci tej dispozície tých ďalších skriniek. Čiže dá sa to zariadiť aj takto, aj takto. Toto som tam len našiel v tom pôdorise, že ten projekt pôvodný, ktorý tam bol v tej kuchyne, tam boli tie menšie prechody. Ale inak, ak budete myslieť na tieto detaily, možno prebrať s projektantom ten komín, či by sa to dalo, či to je v rámci možnosti, v rámci tohto, či sa dá niekde presunúť, či to nejak nenaruší, neviem, nejaké iné, ak to súvisí samozrejme s niečím iným, tak potom ten komín by som riešil tak, že vlastne aby ten krb začínal, proste tá krbová vložka radšej nech je na druhej strane, aby sme ten komín minimálne obmurovali, skryli a celú tú vložku ťahali smerom k tej jedálni. Inak celkom zaujímavé riešenie, pozrel som to na internete, ako tam to máte, že pri ceste kvôli čomu je to tak vymyslené, čiže tam to je dole z toho svahu. Takže asi iné riešenie, tie schody tam proste budete mať a treba s tým rátať, ale je to vec zvyku. To človek si zvykne na všetko, ako sa hovorí, a nevidím to nejaký väčší problém. Je to proste vymyslené, je to fakt pekný veľký dom, tak preto aj tú kuchyňu by som radšej spravil, aby tie prechody, a keď tam máme takúto peknú presvetlenú jedáleň obývačku, tak aby tie prechody zrazu tá kuchyňa nepôsobila takým stiesneným dojmom.